Sme na súde, tu je moja tabuľka. Martin Daňo, 9:30 začína pojednávanie v kauze Čaky baba Petková. Kľudne choďte, pani Petková. A prečo? Ale ja si tu robím ilustračne, klientka vaša, ale tak v slušnosti dámy majú prednosť. Dobre, nech sa páči. Pani Petková, ale... Nech sa páči, vy idete na lavicu obžalovaných, spokojne. Tak ja dávam prednosť a oni nechcú ísť. Facka vo vlaku. Čo? Ty sa prosprávať na video? No, tak... že moje číslo je na internete 22 rokov. Ja číslo mám verejné 22 rokov, rovnaké. Len tu táto strana ozrutá nejaká bola nervózna, nie? Tak... Tak čo, chceš sa baviť na video, alebo nie? Kedykoľvek, kedy. Celú cestu som vám neprehovorila jedno slovo, ale som teraz... Táto ozrutá. Ja viem, mne ste si ešte chceli povedať, že mám vygumovaný mozog No máte. americkými vládkami. Tak, Ešte raz sa ku mne čo si dovoľujete? Čo si vy dovoľujete ku mne? Ja som kam Čo si to dovoľujete? Jedinú vetu som kam To mňa fyzicky napadáte? Obyčajná si. Čo si to dovoľuješ? Mňa fyzicky napadnúť? Ty jedna. A poškodená sudkyňa Vilantová, že som pohrdal ňou na súde v kauze Tiefenbach. Pozdravím, pán doktor Tiefenbach. Ruku mi ešte podáte. Pani Vilantová, stále nie je hotový rozsudok. Som včera sa stretol advokáta. Rozsudok v kauze tohoto Rybanič, že kedy to bude asi? Pán Daňo, vy máte zakázaný prístup do tejto pojednávacej miestnosti, ani sa nepokúste vstúpiť. Daňo má zákaz vstupu do... To čo znamená? Z minulého pojednávania. Vy ste mne zakázal? Ja som rušil? Dneska ani sem nevstúpte. Netreba vám také lieky? Keď minisukni išla po chodbe a rozhodovala a tak ďalej, no však ale bude všetko na zázname, takže ideme sa oddať spravodlivosti. No. A prišiel je pán Kamenec, ktorý zastupuje pani Petkovú. Pán Kamenec, viem, že chcete sa zmieriť, lebo voľby dopadli neváš prospech veľmi, ne? Dobre. Ale musím vás pochváliť, dobre vyzeráte. Taká trochu, také nechutenstvo v tvári mal Kamenec. Bol taký podrážený. Nech mu to nesedelo celé, že tu je. Že no vysmiatý je. Tak lebo oni ešte zratávajú hlasy, vieš asi. Tá eufória proste niekde zmizla. Asi proste není už tak kvalitný materiál. No tak, lebo vlastne Kamenec, to je absolút progresívec. George Soros neohrozuje Slovensko a nemám dojem, že ho kedykoľvek v minulosti ohrozoval. A či Ľudovít Odor prednáša na Stredoeurópskej univerzite alebo nie, je proste nepodstatné pre to, či vie alebo nevie a je schopný alebo nie je schopný vykonávať funkciu predsedu vlády. On zastupuje, aj písal žaloby za Petkovú, za Todovu, Kajtárovú, hej. Všetkým zastupuje najväčšie SA, tieto Markízu zastupovala. Povieme niečo k voľbám, pán Kamenec? Nechcete hodnotiť politiku? Ja viem. Čo máte nové ešte v kancelárii? Viete, že ja vás... Ale ja vás mám rád ako... Ale vy dobre viete, že s vami nechcem rozprávať, dobre. že? No, áno. Tak ma necháte na pokoj. No dobre, ale ste nejaký nepokojný dneska, no. Dobre, nechám na pokoji. Nevadí, pán Kamenec, verejnosť sa s vami bude baviť. No, doktor. Ja som verejnosť sa s vami bude baviť. Čiže otázka u poškodenej. Začneme tak jedne. Povedala, že podala už krajnosti trestné oznámenie. Že koľko takých trestných iných oznámení ste podala? Iba na vás. Trestné oznámenie som podala iba raz. V celom živote iba raz. Podala som oznámenie, ak súviseli s mojou prácou, to som nepodávala ja, to podávala organizácia, ale osobne ja za seba som podala iba raz na vás. A to ja osobne. Viete sa vyjadriť, či ste bola trestne stíhaná v minulosti, ak áno, za aký skutok? Áno, bola som trestne stíhaná. Za skutok rovnaký ako pán Daňo, za zverejnenie osobných údajov ako novinárka. Išlo o plat manželky Štefana Harabína, vtedajšieho predsedu Najvyššieho súdu. Tento údaj mi poskytlo Ministerstvo spravodlivosti
na základe infozákona, nakoľko mi to poskytol samotný zamestnávateľ pani Harabinovej na základe infozákona. Mala som za to, že tento údaj je verejný, tak som ho v článku, ktorý opisoval náležitosti zamestnania pani Harabinovej a jej umiestnenie na ministerstve spravodlivosti v čase, keď bol Štefan Harabin predsedom Najvyššieho súdu, tak som to považovala za zákonné. Z tohto dôvodu bolo to trestné stíhanie aj zastavené. Pani svedkynia, viete sa bližšie vyjadriť, že kto zastavil toto trestné stíhanie? Môžem vlastnejšie, prosím vás. Či sa viete vyjadriť, kto zastavil toto trestné stíhanie? Nepamätám si, predpokladám, že prokurátor. To nesúvisí s touto prejednávanou vecou. To súvisí veľmi. Ja si myslím, že nie, ale však Nepamätám si, kto zastavil trestné stíhanie. Pani svedkynia, ste ochotná doložiť do spisu toto rozhodnutie? Ja neviem, čo mám, to je 10 rokov, 15. Ja len protokolárne, že to nesúvisí s touto trestnou vecou. Rovnako namietam, že Dobre, otázka. skutková je presne úplne. Otázka. Pani svedkynia, máte vedomosť o tom, či je adresa vášho trvalého bydliska zverejnená akýmkoľvek štátnym orgánom na internete? Ja namietam, toto nie je test. To, že má akýkoľvek štátny orgán zo zákona právo spracovať osobné údaje, ešte neznamená, že má právo spracovať pán obžalovaný. To vyplýva zo zákona o ochrane osobných údajov. Kto a akým spôsobom môže spracovať? Pán obžalovaný môže spracovať výlučne na základe súhlasu dotknutej osoby. Ako ja by som nechcel prejsť všetky možné alternatívy, kto ako spracúva osobné údaje. Námietke sa vyhovuje, takže nemusím na to odpovedať. Pani svedkynia poškodená, uvedte, kto iný má evidovanú adresu na adrese vášho miesta trvalého bydliska. Nikto. Opäť, nesúvisí to, namietam tú otázku, nesúvisí to s predmetom Nikto nemá. V čase skutku. Nemá v čase skutku. Nie v čase, teraz. Nie, áno, aj teraz. V čase skutku. Nazvime ma čas skutku. Adresu má. V čase skutku. Kto bol evidovaný na vašej adrese? V čase skutku. Fyzické aj právnické osoby. Nesúvisí to s predmetom Podľa brani. skutku, ktorý je obžalovaný. Ochrana osobných údajov nesúvisí s tým, či to je... Námietka sa zamieta, takže môžete teda sa vyjadriť k tomu. Fyzické aj právnické osoby. V tom čase tam bolo krátko evidované investigatívne centrum Jana Kuciaka, ktoré som spolu zakladala, ktoré ešte nemalo adresu redakcie. V súčasnosti je adresa redakcie na inej adrese. Investigatívne. Fyzická osoba žiadna iná, hej? Tak spolu vlastním byt so svojím manželom. Kto je to? Ja meno. Súvisí to. Spoluvlastníkom bytu. Súvisí to veľmi. Keď sme umožnili občianske združenie Investigatívne centrum Jana Kuciaka, moja otázka bola plnohodnotná. Fyzické a právnické osoby nezamietol pán sudca, tak... Ja sa upravujem svoju procesnú námietku je vecou súdu. Dobre. Takže fyzická osoba, ktorá tam ešte bývala? Sa vyjadril manžel. Manžel. Ale on sa volá nejak ináč. Manžel. A ako sa volá? Meno? Nemá súdy s tým, tak sa volá. A to je tajomstvo? Centrum a bol tam manžel. Že ako sa volá pán manžel? Mám odpovedať? Nie. No, pani obžalovaná, pani poškodená svedkyňa, ja už vás vidím v inom svete dneska, ale ste písateľkou statusu na Facebooku znení. Vyzerá to tak, že stretnutie nebolo náhodné, ale plánované. Vasky si umyl vlasy. Ten status je doložený v trestnom spise. Bol to... Námietka sa vyhovuje, nemá to žiaden súvis. No, má to súvis tak. Nemá to súvis, pretože sa námietke som vyhovoril, takže... Aby sme videli, že ktorá osoba to stojí, lebo či to je vojsk dôvery svedok... Nechcem odpovedať už, takže sa môžete pýtať ďalšie otázky. Dobre. Aký je váš vzťah osobe Michal Blaha? Máme tam položenú otázku. To je zakladateľ Zastavme korupciu. Takže ideme ďalej. Otázka ešte. Aký je váš vzťah v spoločnosti ESET? Máme tam položenú otázku.
Naraz. Kontaktovali ste ma niekedy ako novinára za účelom spolupráce? Námietám otázku, to nesúvisí. Akože nie, povedala, že nie som novinár, ale chcela odo mňa údaje. Keď sa nevyhovuje, tak môžete teda odpovedať tú otázku. Či ste kontaktovali pána Daja ako novinára niekedy. Ako novinára? Áno, ako novinára. Ako novinára som vás nikdy nekontaktovala. Ja som obžalovaného ako novinára nikdy nekontaktovala. Kontaktovala som vás možno pred nejakými 15 alebo 17 rokmi. Alebo hovorím, že časovo, keď ste uviedli nejaké informácie ohľadom nejakých daňových subjektov a ja som vtedy v týždenníku Trend riešil tieto záležitosti, tak som sa ich snažila, lebo takto novinári štandardní pracujú, overiť aj toho zdroja, ktorý je zverejnil, čiže u vás.